Čauko, Adam. Ahoj, Wilbur. A nevím všetku teplú vodu. V tomto dome žijú tré ľudia a 10 zvierat. Keď chceš spať vonku na daždi, nech sa páči. To nie, ja sa nesťažujem. V tomto roku bude úlohou tejto rodiny? Urobíme náš svet lepším. Dotiahneme to do konca. Spoločne. Zachrániť svet. Malý Yeti 2 už čoskoro v kinách.